Prajem vám príjemný dobrý deň, vážení televízni diváci. Vitajte v dnešnom otvorenom štúdiu regionálnej televízie Lokál. 90. roky prijali hudobníkom a hudobnej scéne na Slovensku. Ani v Lučenci tomu nebolo inak. V tomto období tu vzniklo mnoho hudobných formácií a nebolo ničím nezvyčajným, keď v rôznych z nich hral jeden a ten istý hudobník. Jedným takýmto hudobníkom je aj Filiakovčan Štefan Mišík a od garážového hudobníka to dotiahol trošku vyššie ako jeho rovesníci. Pišta, vitaj v našom štúdiu. Aj. My sa stretávame po dlhšej dobe a teda vlastne v tých 90. rokoch sme sa práve tak intenzívne stretávali a ty si vtedy pôsobil teda tiež vo viacerých hudobných zoskupeniach. Si gitarista? Dá sa povedať, áno. Kedy ti tá gitara prirastla tak k ruke a k srdcu? To už veľmi dávno, strašne dávno, ešte keď som bol malý chlapec v podstate, mi ho čarila. No a potom časom si teda prerastol do takého garážového hudobníka, dá sa povedať. No jasne, tam začínajú všetci, no v podstate. Hlavne čo sa venujú rockovej muzike, tak samozrejme garáž, ajdeš, skúšaš, cvičíš, pripravuješ sa. Ktorí ľudia boli v tom čase okolo teba, s ktorými si hrával? No jeden môj veľmi dobrý priateľ, ktorý už nie je medzi nami, ktorému sme aj venovali album, Štefan Tod. On bol vynikajúci priateľ aj vynikajúci gitarista bol. No a potom ešte bol som novú. Otínať, rôzni ľudia. Attila Valko hral basu, Oto Číkaň hral bicie, aj Ferry Kečkemety nahrával nejaké bicie, ale aj na albume nahrával nejaké bicie. No a s nimi sme v podstate hrávali na rôznych kluboch alebo na festivaloch, na Pepsi Sigete v Budapešti, alebo tak, na rôznych miestach. Ako si spomínaš na toto obdobie? Bolo veľmi príjemné. Všetko bolo fajn, len to bolo dosť ťažké, pretože v 90. rokoch ešte to nebolo dosť ustálené. Bola dosť ťažká situácia, takže to nebolo ľahké v žiadnej sfére, ani v hudbe, ani v inej sfére, takže nebolo to ľahké. Človek sa musel snažiť a kvôli tomu som potom aj vycestoval a hral v zahraničí v rôznych zoskupeniach, pretože tu veľmi nebola možnosť sa tým živiť alebo nejak napredovať progresívnejšie. Teraz je to už troška ináč. Už si to teda spomenul, že to Filiakovo a teda Slovensko ti začalo byť trošku malé. Kedy si sa rozhodol, že teda teraz je ten správny čas a idem preč? Ja som sa nerozhodol. Rozhodol za mňa osud. Dostal som ponuku, pretože som naspieval nejaké skladby pre niekoho a vypočul si to jeden manažér a on to počul, takže sa mu to zapáčilo asi, alebo neviem. A v jednej kapele vypadol spevák, gitarista, tak mi zavolali, či by som neprišiel na záskok. A tak sa to vlastne celé začalo. Jedna rakúska kapela potrebovala gitaristu. Ja som sa samozrejme potešil, pretože som mohol skúsiť niečo nové a vycestovať do zahraničia a venovať sa tomu, čo ma baví, takže som bol rád. Malo to aj svoje negatívne stránky, pretože samozrejme som sa nevenoval ako vlastnej tvorbe iba, ale bolo to skôr komerčné hranie. Ale zase veľa som sa naučil, takže malo to aj kladný prínos. Aké to bolo prejsť od toho rokovania v garáži, teda k takejto serióznej muzike, za ktorú si teda mal zaplatené, ale musel si odviesť robotu podľa toho, kto ťa platil? No, nebolo to ani tak celkom, lebo tam v podstate hráme, alebo sa hrá široký žáner, široký záber všelijakej hudby. Takže každý si môže nájsť aj to, čo ho naozaj baví, alebo čo sa mu páči. Nebolo to len také, že si musel hrať len niečo, neviem, čo ti už veľmi nesedí. Takže, ale zase som sa aj veľa naučil, pretože som musel vojsť hlbšie do takých žánrov, o ktoré som sa predtým nevenoval. Musel som sa naučiť nové veci, nové spôsoby hrania a tak. Mm-hmm. Kde viedli teda tvoje kroky, tie prvé? Bolo to hneď Španielsko? Áno. Prvé boli na Malorke, lebo ten záskok trval asi tak 3 mesiace. Takže prvé miesto bolo Španielsko, je. No a potom záskoku sa to teda ako odvíjalo ďalej? Prečo si zostal? No, pretože som chcel pokračovať s kapelou. No vtedy, presne keď som bol na tej Malorke, na tej prvej zmluve, na tom prvý kontrakt, tak vtedy zomrel môj priateľ a je spoluzakladateľ tej prvej kapely, takže kapela sa v podstate rozpadla. Keď som sa vrátil, tak nevidel som ďalej veľmi zmysel, aby som pokračoval, pretože nebola kapela a nevideli sme, že ako to bude pokračovať ďalej. No a potom prišla ďalšia ponuka. Tak som pokračoval v tej práci, čo ma vlastne aj baví.
ale vo vnútri som vždy cítil, že by som chcel pokračovať aj vo vlastnej tvorbe, lebo tá tvorivosť ti chýba, keď už to máš v sebe, že chceš vytvárať niečo. No a vždy som sa snažil v tom pokračovať, kedy sa dalo. Preto to trvalo aj dlho, kým sme to dokončili, pretože vždy sme museli zosúľadiť všetkých hudobníkov, aby mali čas, aby každý mal, lebo v podstate aj ostatní sú, dá sa povedať, session hudobníci. Tiež hrajú v rôznych projektoch, buď sú v práci, alebo niekde na tour, na koncertoch. No tak, tak to trvalo dlhšie. Ty si spomenul, že teda zariadil to osud, že si teda tú kariéru rozbehol v Španielsku, ale predsa len asi je tam potrebný aj nejaký talent, aj trochu práce, alebo viac práce. Takže čo všetko si musel urobiť preto, aby si sa tam udržal? No talent to musia posúdiť ostatní ľudia vždy, ale práce je tam vždy veľa. Ľudia si myslí, že byť muzikantom je strašne jednoduché, že si stojíš iba na pódiu, fidlikáš si a život je gombička, ale ja si myslím, že je to dosť ťažké zamestnanie, keď to nazveme zamestnaním, samozrejme, že to človek má rád, ale nie je to vôbec o nič ľahšie, o nič ľahšia práca ako hoci ktorá iná práca, pretože to je ťažké, to by bolo na dlhé rozprávanie, ale má svoje negatíva, ktoré musíš prekonať, musíš tvrdo pracovať, vydržať rôzne cestovania, pripravovania sa, neustále si pod tlakom, od teba očakávajú super výkon vždy, aj keď môžeš mať dosť veľké problémy, buď rodinné alebo zdravotné, to nikoho nezaujíma. Ty musíš podať ten výkon, ktorý uspokojí toho klienta alebo tých poslucháčov. Ten svoj imidž, na ktorý si pamätajú mnohí Lučenčania, Filakovčania, respektíve tí, ktorí sledovali tú domácu scénu, si musel nejako prispôsobiť tým podmienkam, v ktorých si pracoval? Musel si sa vzdať niečoho, napríklad ideálov alebo presvedčenia? Nemyslím si, že by som sa musel niečo vzdávať. Akorát samozrejme imidž, neviem, čo považujeme za imidž, ako imidž v podstate som ostal taký istý, ako som bol vždy. Samozrejme, ošatenie iné, pretože na, neviem, do 5-hviezdičkovej hotela nepôjdeš ako do garáže. Takže to je asi tak celá zmena, že sa prispôsobíš tým výzorom trochu, ale aj, nie je to ani na škodu, pretože vyskúšaš niečo nové a iné a možno, že sa ti to aj zapáči. V zahraničí ťa ovplyvnili nejaké osobnosti? Áno, áno, rôzni muzikanti alebo speváci, s ktorými som sa našťastie mal, som to šťastie sa s nimi zoznámiť, alebo s niektorými som si aj zahral. Neviem, Carlos Muñoz bol taký veľmi dobrý muzikant. On je veľmi vynikajúci pianista, producent. Produkoval speváčku, ako, no u nás nie sú veľmi známi, ale Tamara, to je veľmi známa speváčka v Latinskej Amerike a v Španielsku, potom David Bisbal, neviem, ten je možno známy aj tu. A rôznych ďalších. A s tým som si zahral asi 2 sezóny v rôznych projektoch. Bolo to veľmi dobrá spolupráca, pretože bolo s ním vynikajúce hrať. Je to vynikajúci muzikant. Bolo to niečo úplne iné, ako keď hráš iba tak s niekým, s kým si iba tak zahráš. No a keď sme už teda prešli k tej tvojej tvorbe, tak aby sme divákom trošičku priblížili tvoju muziku, tak si pustíme tvoj videoklip. Vanished and ruined.
motion and fancy. The world is like it wants to be, yeah. But it doesn't deny your kingdom of dreams. I do not know what died and the feeling returns when I tried for complete as I feel madly betrayed. Consciousness and desire never saw it. My shoulder ruling the world, but I don't know what it is. Already it's not her. That gives back not only passing by, takže videli sme video. Keby sme chceli trošičku priblížiť divákom, ako vznikalo, alebo aký videoklip sme videli, tak trošku povedz o ňom niečo. Tak keď som písal túto skladbu, hneď som vedel, že do nej chcem saxofón, pretože som chcel úplne iný aranž, ako ktorý je v ostatných skladbách na albume. A počas môjho pôsobenia na Fuerteventure, to je jeden z kanárskych ostrov, som sa zoznámil s vynikajúcou saxofonistkou. Ona pochádza z Čiech, ale z polovine Grékyňa, študovala v Miláne, alebo neviem, už niekde v Taliansku, v rôzne konzervatóriá. A keď som ju počul, tak som hneď vedel, že s týmto človekom chcem niečo nahrať, pretože je to perfektný muzikant, má veľmi dobrý feeling. Takže aj videoklip k tejto skladbe nahrávali z časti na Fuerteventure a druhú časť na ostrove Lanzarote, pretože mi učarila krása toho ostrova. Je to veľmi pekné miesto a vyjadruje trocha, o čom sa hovorí v skladbe. V podstate je to o láske tá skladba, ale je to skôr o tom, že keď niekto niekoho miluje, tak by ho mal pustiť, aby keď chce, tak ho má pustiť, keď aby sa rozvíjal, alebo vyvíjal sa, alebo robil to, čo naozaj chce, aby ho nedržal ako väzňa, len aby ho nechcel vlastniť v podstate o tom. Je to aj krásna žena. Nie je to také trošku aj prvoplánové, že si do klipu dal krásnu dámu? Jasné. Lebo ona v ňom aj účinkuje. Tak jasné. A musí tam účinkovať, veď v ňom aj nahrala dobré improvizácie, pretože v podstate nahrala tie saxofónové linky. Vôbec sme sa nepripravovali. Prišli sme do štúdia, chytila saxofón, išla skladba, ona to naimprovizovala z fleku a hotovo. Mali sme to hotové. No a kachón do tej skladby nahrával Francisco Jiménez, vynikajúci. On hrá aj rumbu a flamengo a rôzne veci na gitare, aj hrá kachón. A to bolo tiež dobrý prínos, pretože pridal troška do tej skladby trošku toho flamengo feelingu s tým svojim hraním. Ako sa natáčal videoklip? Aká bola práca na ňom? No, práca bola zábavná, pretože bol strašne obrovský vietor. Mysleli sme si, že zletíme zo skál z tých brál pri mori. Kamera mám skoro spadol aj s kamerou do vody tiež, takže preto možno aj mám tvár na tom videu trošku zamračenú alebo naštvanú, možno tak vyzerá, pretože neustále som si myslel, že musím si vybrať asi nejaký piesok z úzda alebo niečo, lebo fúkal strašne veľký vietor. A tak. Ale bolo to zaujímavé. No, pri tvojej hudbe si sa okrem tohto natáčania videoklipu možno stretol aj s ďalšími celkom zaujímavými vecami. Viem, že raz ste natáčali, myslím, že v Lučencích ste niečo točili v štúdiu a dokonca bez nohavíc, alebo ako to bolo? Áno. To bola zaujímavá storka. No, to sme natáčali v jednom štúdiu, nemenovám Lučenci, je jasné. Pomáhal nám Rolo, zvukový inžinier, prenášal nám aparát vo svojom aute, lenže akumulátor mal v kufri a zabudol na to a chodil tak asi mesiac. Akumulátor sa prevrátil, vyliala sa mu kyselina, nasiakla sa do sedačiek a my sme si prevážali veci, sedíme a nasiakli sa
kyselinou všetkým, nohavice a potom ideme do štúdia a zrazu pozeráme, že ty tam máš dieru. Všetci sme mali dieru na nohaviciach v podstate. Sme nahrávali aj s holými zadkami. Tie prvé skladby, vlastne je ten single, prvý klon z toho albumu. Ako sme teda už načrtli, nahrávanie toho albumu trvalo roky, dá sa povedať. Dá sa to aj tak povedať. Ako vznikali tie skladby? Prišlo to tak, že zrazu, alebo si sa rozhodol, teraz idem pracovať na hudbe s nejakou témou? Alebo ako to vyzeralo? Nie, tak skladby, myslím si, že väčšina ľudí, ktorí píšu, tak to prichádza samo nejak. Dostaneš niečo, ťa natchne, alebo kopne ťa múza a začneš na tom pracovať, ale potom, keď máš možno, najlepšie je, keď to človek dokončí hneď. A má to hotové, hotové, dá sa to spraviť. Lenže keď sa to naťahuje, čím viac sa to naťahuje, tým je to ťažšie, pretože potom je ťažké zosúľadiť všetky tie okolnosti. No a v podstate ja som musel furt vycestovať kvôli práci, tak som musel prerušiť buď nahrávanie, alebo celú tú prácu na tom, tak keď som sa vrátil, tak zase sme museli na tom začať pracovať, cvičiť, pretože všetci z toho vypadnú, venujú sa iným veciam alebo inej hudbe. No a takže to trvalo dlhšie kvôli tomu. Je ešte niekto na tom albume, koho sme nespomenuli, s kým si spolupracoval? Nejaká výrazná osobnosť? No, ako pre koho? Pre mňa sú výrazní všetci, čo na ňom spolupracujú, lebo sú to veľmi fajn ľudia, aj vynikajúci muzikanti. Nahrával tam basu. Basu väčšinou nahrával tam Juraj Pelč, ale nahrával basu v jednej skladbe, v tej skladbe klona aj Tibor Borský, ktorý tiež vynikajúci basák. Hemondy nahrával v skladbe klon Oskar Sabo, ktorý je tiež lučenská legenda, si myslím, hudobná. Takže na Lučenčanov si nezanevrel. Ale kdeže? Sú dobrí hudobníci, Lučenčania? Lučenčania sú dobrí muzikanti, jasné. Vlastne v celom našom okrese sa nájde veľa dobrých hudobníkov. Aj vždy bolo. No, už máš za sebou nejaké prvé videoklipy a väčšinou po tom vydaní CDčka prichádza aj nejaké koncertné šnúry alebo koncertné turné, na ktorom zvyknú hudobníci predstaviť to, čo vytvorili. Ako je to s tebou a s tvojou kapelou? Chystáte niečo? Áno, jasné. Aj sme chystali už od, vlastne album vyšiel v podstate decembri 2016. Už vtedy sme chceli urobiť nejaké koncerty. Ale mal som úraz, roztrhol sa mi ušný bubienok najprv a pri lete späť do Španielska druhý, takže sme to celé museli prerušiť. No a plánovali sme, že začneme robiť nejaké koncerty teraz na jar. No ale teraz zase bicista si zlomil stavec, takže musíme s tým počkať, nemáme šťastie. Asi si dáme do symbolu k tej chobotnici ešte aj dve barly, že je invalidná kapela. No a tak dúfam, že čoskoro sa bude mať lepšie aj ona, ja. Pozdravujeme týmto Mira Bartoša a želáme skoré uzdravenie. Ďakujeme. A uvidia vás teda aj Lučenčania? No mali by tiež. Prvý koncert plánujeme koncom júna vo Filakove, mestskom kultúrnom dome. A potom ďalej na rôznych miestach. Neviem, koncerty nie sú v závrete práve kvôli tomu, pretože neviem, že odkedy budeme schopní začať. Aj ten prvý koncert je tak, že plánujeme, dúfame, že dovtedy bude všetko v poriadku, ako myslím po zdravotnej stránke, pretože kapela je pripravená len zo zdravotných dôvodov, aby sme mohli začať. A môžu sa diváci tešiť napríklad aj na tú krásnu saxofonistku? No, to som aj tiež plánoval, aj som sa, no, necháme to vo vzduchu, nechcem niečo sľubovať, ale bolo to v pláne, že by som ju pozval na niektorý z koncertov, ktorý by sme hľadili v tých väčších mestách, buď na Slovensku, alebo Maďarsku, alebo v Čechách. Čo ťa na tvojej hudbe najviac baví? Jednoducho to, že sa môžem s tým zaoberať. Naplňuje ma to. A máš nejaký odkaz pre poslucháča? V tej hudbe, myslím, tvojej konkrétne? No dúfam. To už záleží od poslucháča. Ale tak aj texty väčšinou nie sú úplne jednoduché. Nie sú len o láske, alebo o prázdnych frázach. Sú to dosť pre niektorých možno aj ťažké texty, pretože skôr hovoria o duševnom svete človeka alebo o rôznych krízach, ktoré prežíva, alebo ako napredovať ďalej a tak. Alebo sa zaujíma, napríklad skladba Fóriu sa zaoberá rôznymi náboženstvami alebo filozofiami, ako to môžeme vnímať alebo nemusíme, alebo o čom je priateľstvo a tak. Rôzne. No, ak sa diváci teda budú zaujímať o tvoj album, určite ho môžu niekde si asi kúpiť alebo získať. No, to je jasné. Album je k dostaniu na všade, na všetkých webových stránkach, na iTunes, Amazon, na všetkých v podstate, ale stačí, keď idú na našu domovskú web stránku,
www.stvmusicco.com a tam priamo tiež sa dá objednať album. Či už virtuálna verzia MP3, alebo aj fyzický album. Alebo aj na Bandcampe, alebo cdbaby.com. A tak, alebo aj v 13. Takže keď niekto chce, tak sa určite k nemu dostane. Jasne, ale môžeš ísť aj do 13. vlúčenci, aj tam máme. Super, no tak sme urobili reklamu a pevne verím, že našim niektorým divákom to svoje CD-čko aj daruješ. Jasné. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prišiel ku nám, že aj napriek tomu, že si určite veľmi pracovne vyťažený a hudobne vyťažený, že si si našiel na nás čas a že si prišiel trošku aj zaspomínať na tie minulé roky a trošku nám aj predstaviť svoj nový album. Ja ti želám, aby sa vám darilo, aby vás už nestihli v kapele žiadne pohromy a aby ste sa teda konečne mohli vydať na tie koncerty. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne aj my a ďakujem za pozvanie. Ahoj. Vážení televízni diváci, no a ak si chcete vypočuť hudbu Štefana Mišíka, nielen prostredníctvom našej televíznej obrazovky, ale napríklad aj u seba doma, tak nám určite napíšte na našu mailovú adresu a takéto CD-čko Štefana Mišíka a jeho skupiny môžete od nás získať. Napíšte nám k tomu, z akého mesta pochádza Štefan Mišík. Mobile device all the day, you just can't give it away. Just put it down, just leave it behind. Shut down that fake world and open up your eyes. Social side all the day, you just can break away. Just put it down, just leave it behind. Shut down its free world and open up your mind. Ja vám ďakujem za pozornosť a pevne verím, že sa uvidíme aj na budúce. Dovidenia.